Skôr než prišla tma režimu, zažila sestra Williama tmu, ktorú nesie človek celý život. Keď bola ešte dieťa, ozval sa výstrel. Jej otca zabili partizáni. Bez dôvodu, bez vysvetlenia. A bol to prvý okamih, keď pochopila, že zlo neprichádza vždy z diaľky. Niekedy vojde priamo do domu. O 20 rokov neskôr vošlo znovu. Tentoraz s iným menom. Akcia K, Akcia R, Barbarská noc. Štátna bezpečnosť už roky sledovala reholné spoločenstvá. Domové prehliadky, výsluchy, zastrašovanie. Každý list, každý krok, každý nádych mohol byť zámienkou na obvinenie. Až prišla noc, keď kláštory prestali byť domovom a stali sa cieľom vojenskej operácie. Ozbrojené jednotky sa objavili pri bránach. Rehole boli zlomené jednou jedinou nocou. Ticho kaplniek prerušil krik, rozkazy a strach. Sestra Williama bola jednou z tých, ktoré rozptýlili po celom Slovensku a prinútili žiť v ilegalite. Ale aj keď im zobrali habit, zobrali modlitbu a zobrali slobodu, nepodarilo sa im vziať to, čo bolo najhlbšie. Svetlo, ktoré niesla, sa nestratilo, len sa ukrylo. A čakalo na deň, keď ho bude môcť znovu vysloviť nahlas. Dnes, po 7-10 ročiach, nám toto svetlo odovzdáva. Jej hlas je slabý, ale pravda, ktorú nesie, je silnejšia než kedykoľvek predtým. Dobrý deň, volám sa Sofia Tomášová, mám 18 rokov a patrím ku generácii, ktorá sa narodila dávno po páde komunizmu. Mám slobodu študovať, cestovať a žiť svoj život podľa seba, ale je dôležité vedieť, že ľudia pred nami túto slobodu nemali. Dnes sa budeme rozprávať so sestrou Williamov, civilným menom Štefániou Mihalusovou, ktorá sa narodila v roku 1931. Ako dieťa prežila druhú svetovú vojnu, videla utrpenie židovských spolužiačok, stratila otca, ktorého zabili partizáni. Ako mladé dievča vstúpila do rehole františkánok a po komunistickom prevrate zažila akciu R, násilné sústredenia a zrušenie ženských reholí. Musela pracovať v továrniach v ťažkých podmienkach, žila v ilegalite a bola sledovaná štátnou bezpečnosťou. Bola vo vyšetrovacej väzbe a napriek všetkému nestratila schopnosť odpúšťať a veriť v dobro. Dnešný rozhovor bude o tom, čo prežila, čo ju držalo nad vodou a čo by odkázala našej generácii. Sestra Williama, mohli by ste sa nám v krátkosti predstaviť, kde a kedy ste sa narodili? Patrí sa, aby sme vedeli, s kým komunikujeme. Narodila som sa v malej osade pri Žiline, ktorá sa volá Marček. Je blízko Svederníku, to je taká neznáma obec. 23. októbra 1931, teda v Marčeku, pri Svederníku. Keď ste boli dieťa, prebiehala druhá svetová vojna. Ako ste ju vy osobne prežívali? Druhá svetová vojna vlastne bol pre nás v praktickom živote slovenský štát. To bolo od toho 39. do 45. Tak tedy som začínala školu. Pamätáte si na deň 29. augusta 1950, keď prišli autobusy a odviezli vás do kláštora pod Znievom? Veľmi dobre a živo si to pamätám. Bolo to v Žiline, v katolíckom dome, kde sme boli od večera obklúčené pozorovaním a o 7:00 po svätej omši ráno
začali búchať na dvere, tí, ktorí nás obsadili, a dali nám príkaz do 11. hodiny sa pripraviť, zbaliť najnutnejšie a budeme odvezené. To sme prvý raz počuli, že budeme odvezené. Predtým sa to nikdy nespomínalo. Ešte predtým boli naše predstavené pozvané do Bratislavy na ministerstvo školstva a kultúry a tam im bolo oznámené, neboli im dané už dekréty vyučovacie ako školským sestrám, že sú pozbavené školstva a to, že budeme preložené. Im bolo povedané. Keď sa vrátili neskoro v noci, asi okolo 10:00, tak nám oznámili túto zvesť a ráno už sme boli obkolesení a už sme sa mali pakovať. Takže to bol od večera do rána prakticky. Aký vám uviedli dôvod? My sme boli ako jednotlivci nie do toho aktívne zapojení. To si zavolali predstavenú domu a prakticky pred ňou, a ona to mala tlmočiť nám, že nie sme vhodné už teraz v socialistickej spoločnosti vyučovať v školstve. To bol hlavný dôvod. Ako vyzeral život v kláštore pod Znievom, režim, práca, podmienky, modlitba? To bol bývalý sirotinec a spravovali ho sestričky Notre-Dámky pri tých deťoch. Oni boli stiahnuté k iným deťom do domovov. No a my sme boli uložené na tie miesta. Aké boli? Detské postele, lebo veľké postele. Kto si vie trošku kláštor pod Znievom predstaviť, tak vie, aké tam boli podmienky. Tam bolo aj 10 na jednej izbe sme boli uložené. Ale tam sme boli niečo cez rok. Takže sme tam dlho neboli a to sme pracovali len brigádnicky pri vysadzovaní stromčekov v lese alebo pri práci na poli, vyberaní zemiakov. Keď sme prišli, to bol október. Ako ste prežili roky 1968 a 1969, keď sa režim na chvíľu uvoľnil? V roku 1968 prišlo uvoľnenie a nádej, ktorú zmarili ruské tanky. Definitívne sa režim rozpadol v roku 1989. Ani neviem, kde som bola. My sme po tom roku z kláštora pod Znievom boli prevezené na Moravu do továrny. Takže my sme ani tieto roky nejak neprežívali, lebo sme zmenili prácu v celkom iných podmienkach, v továrenských a k tomu na Morave. Takže nejaký osobitný zážitok z toho nemáme, okrem zmeny prostredia a práce. Že sme boli lanovej továrni na spracovanie lanu v Šumperku.
V roku 1978 ste prišli do Ružomberka do ilegality. Aké to bolo odísť z Moravy a zrazu žiť v civile? No tak to už bolo po dlhých rokoch. Čo sme išli. A išli sme dve. Ale môžem hovoriť len za seba, lebo tá druhá spolusestra nebola trvale so mnou. Ako obyvateľka v Ružomberku som bola prakticky sama. A oni tak časovo niekto prišiel ku mne. Sestra Viliama, napriek tomu, že musela odísť do civilu, ďalej slúžila ako reholná sestra v ilegalite. Som odišla zo Skalice, kde sme boli vyvezené. To je Morava, Skalice u Znojma. A tam pred odchodom na Slovensku sme prijali civil. Už odtedy som chodila v civile. Hej. Ako tajne. Cítili ste sa v tom dome v Ružomberku viac bezpečne alebo viac ohrozene? Tak to bolo sledované. To boli 79, to boli ešte ostré roky. Ani nie dom, ale aj domové sme mali prehliadky, ale skôr stále sledovanie. Obdivuhodné bolo zdravotníctvo ružomberské, ale to sme šli do Mikuláša, lebo to bol okres vtedy, pýtať si prácu. A oni povedali, Ružomberok má málo pracovníkov v nemocnici, choďte sa priamo na mieste opýtať. No a v Ružomberku nás prijali s otvorenou náručou. A to vtedy už bola so mňou tá druhá spolusestra Anna Holičková. Neviem, či bola spomínaná. Ako si spomínate na domovnú prehliadku na Kvetnú nedeľu v roku 1983? Tak tá bola plánovaná. Keď sme sa vrátili zo svätej omše, myslím okolo 8, už sme videli pred detským domovom prechádzať sa človeka, muža. A tak hore-dole popredom. Tak to už nám signalizovalo, že niečo bude. No len toľko, čo sme vošli do domu, zobliekli sme sa a už aj klopali a zvonili. Spreuchádzali sa na domovú prehliadku. No, tá trvala pomerne dlho až do odpoludnia. Bol to život v neustálom strachu? To sme s tým počítali. Prepáčte. Sme si mysleli, ani iný taký život pre nás nemôže byť. Akože budeme sledované. Ale že aj v tom sme mali myšlienku prísť z Čiech naspäť domov na Slovensko a tu sa ujať mládeže. Takže to bol taký hlavný motív. Ako vyzeral život v cele so 4 mladými dievčatami? Čo ste si od nich odnesli? A odkiaľ máte tú informáciu, že som mala mladé dievčatá v cele? To sme našli na internete. A nebolo to tak? Bolo.
Bola som aj s mladými, a jeden čas som bola len s mladými, ale bola som aj so staršími, hej. 41 dní som bola, viac som nebola. A to si presne pamätám, pretože to bolo na mamine narodeniny, keď ma pustili, tak tých 41 dní ani jeden neodpustil. A boli to pomerne z okolia Žiliny, dievčatá, z krádeží, takých bežných. Napríklad krstnej mame ukradli ozdoby, reťazky, hodinky, lebo tak za to tam boli. Ale boli veľmi milé a napríklad, keď som mala rajón upratovania, tak ani jedna mi nedovolila robiť. Posadili ma na posteľ, nohy som si musela dať hore a oni upratovali. Boli radi, že majú robotu. Hej. Veľmi mám peknú spomienku na nich. Až mám niekedy výčitku, že som ich zanedbala, že som sa im mohla viac venovať. Oni zostali tam, nás, neviem, či hneď prepustili, alebo asi prepustili, takže sme sa nerozlúčili. To už nič takého nebolo. Dostať sa k ním, lebo oni si museli svoje. Už boli po súdnom pojednaní, my sme boli ešte len vo vyšetrovacej väzbe. Režim nenechal v kľude svojich nepriateľov, aj týmto spôsobom im znepríjemňoval život. Zrušenia štátneho dozoru nad cirkvami v Československu, to je taký zaujímavý paragraf. Už si ho nepamätám. Nebol tam uvedené číslo. Nad 200, myslím, že bol. A potom jednoducho povedali, máme ísť s nimi, tak sme šli do skladu, kde sme mali zoblečené svoje oblečenie a už mali sme sa obliecť do svojho, nechať väzenské tam a ste na slobode. A to bolo všetko, čo nám povedali. Bez akejkoľvek omluvy, potom sme sa domáhali navrátenia svoj spísacie stroje a také pásky magnetofónové nám vzali, aby nám to dali, takže to už nemajú. Aký mali úmysel, ťažko povedať, ale mali to iste nariadené. A oni boli len výkonným orgánom. Tých, čo to chceli zmariť. No. Však taký bol pôvodný úmysel vlastne celého režimu zlikvidovať cirkev v Československu. Sme sa domáhali satisfakcie za tie roky väzby, tak uznali ten jeden rok v kláštore pod Dnievom ako väzbu. Tak z toho napríklad dali aj odčinenie. Čiže sme mali dozorkyňu na návštevu, keď sa chodilo, to sa zapisovať museli ľudia, preukázať sa občianským preukazom. Ako ste prežívali udalosť novembra 1989, verili ste, že sa režim skutočne zmení? Rozmýšľam, kde som bola. Asi v Ružomberku. Nejak viditeľne a aktívne sme to neprežívali.
Už sme potom dostali prácu, robili sme v tom detskom domove a neskôr dokonca v nemocnici, ale už potom nás nešikanovali. To už sme mali ako svoju prácu, aj sme si dokonca doplnili kvalifikácie, pretože sme nemali pre nemocnicu. Tak sme si robili zdravotné školy. Mali sme len školstvo. Ako ste vnímali spoločenské zmeny 1989? Chápali ste to ako zlom vo vzťahu štátu a cirkvi? Nijak extra sme to nevnímali. Nie. Je to zaujímavé. Už sme potom akoby zapadli do života spoločnosti. A bolo nám to ako súčasť života, ktorý prišiel. Napriek tomu to bola obrovská zmena. Vo vašom osobnom živote sa to neodzrkadlilo? Nie, osobne som to tak necítila. Nie. To je asi aj pochopiteľné preto, že svoj osobný život som nežila. Napríklad v rodine som nebola, takže som to tak neprežívala osobne, ale skôr spoločensky. A spoločenstvo sme mali osobne so spolusestrami veľmi pekne vytvorené. A to vlastne nám dávalo chuť obetovať sa v službe druhého. No, sú to také celkom iné pohľady, ako majú ľudia zvonku na to. Zažili ste množstvo ťažkých spoločenských aj životných udalostí. Je niečo, čo vám špeciálne utkvelo v pamäti? Nedala som sa znechutiť tým, čo prišlo. Brala som to ako súčasť života, ktorá mne patrí. A ktorú Boh odo mňa chce prostredníctvom udalostí, ktoré mi posiel. Pochybovali ste niekedy o svojej viere? Nie, toto som nemala. Za toto ďakujem Pánu Bohu. Nikdy som nemala ani pochybnosť, ani úmysel vzdať sa toho, na čo som sa dala. Ale dokonca to dotiahnuť, kam to Pán Boh bude chcieť. Ale to je tiež, si myslím, výchova domu. Brať všetko tak, ako Pán Boh posiela. Nie, že to ľudia zavinili. Ku mne bola niekedy moja sestra, keď som jej opatrovala deti, lebo bol veľký vekový rozdiel až 16 rokov od nej, tak ma pozvala, prinútila opatrovať deti. A bola na mňa niekedy nedobrá, aj ma ubila. A tak ja som jej povedala, ja neodídem od teba, aj keď ma zabiješ. Nie, ja ti dotedy, dokedy ma budeš potrebovať, zostanem. To je vec srdcová. To není, ako sa na ňu pozriete. Aj vo väzbe, keď ste a vidíte dozorcu, ktorý keď vám chce urobiť pozornosť, napríklad na Štedrý som sa raz pochválila, že mám rada pätky. Tak na Štedrý večer mi doniesol Adam 5 pätiek chleba. Pre radosť,
ktorý ináč bol odmeraný a surový. Nie, aký pohľad na človeka urobíte, alebo si vytvoríte, tak dostanete odpoveď. Mama bola veľmi vzdelaná a musela pristúpiť. Otec bol zas bohatý na majetky, ako Svederničania. Takže ona musela všetkého sa vzdať v prospech toho hadaca z gazovstvu. Tak pre ňu to bol taký veľký zlom. No, zo súrodencov už nemám vlastne, len neterky a tie už sú staré. No, hej. Najmladšia už má 80. Najmladšia? Neter. Takže to už sa ani ako netúžim po nich, pretože pre nich je to už neúnosné návštevu a udržovať tie vzťahy popri svojich rodinných ešte väzbách. Ono, viera vám dáva veľkú silu, pretože ak uznáte Boha ako absolútneho pána, múdreho, dobrého, spravodlivého, tak musíte uznať, že to, čo s vami robí, si môže dovoliť, lebo vie, že to môžete uniesť. Aj v neúspechu. Napríklad tatu nám zabili partizáni. Tata to musel vedieť, lebo ma večer odviezol k bratovi do Byče, aby som nebola doma. Čiže musel tušiť niečo, že sa môže stať. A ten večer skutočne prišli, bola domová prehliadka u nás doma v Marčeku a ja som bola preč. Vyviedli ho z domu a mame zakázali do 9. hodiny ráno opustiť dom a ona o 9. večer počula výstrel. Tak hneď dala to do súvisu a bolo to fakt tak. No a sama išla pre tatu potom pri výkopoch, keď sa robili zákopy, v 44. 5. Hej. Lebo na Vianoce ho vzali, tie 4 mesiace bol pod snehom a potom ho pri výkopoch našli. A ona ju zavolali na identifikáciu a povedala, je to tak. A sama si ho odniesla v náručí odtiaľ. Aký bol dôvod? Ja myslím, že to boli gazdovské pomsty. Vtedy sa vyrovnávali účty partizáni. Neviem, nikto mi to nikdy nepovedal, nepýtala som sa. Koľko ste mali vtedy rokov? Keď tatu zabili 12. A pritom nemôžem povedať, že mi zostala zatrpknutosť na niekoho. Keď prišiel ten vrah tatov po vojne, máme povedať, že ho on zabil a mama mu odpustila. Tak ja hovorím, že ja nemám
právo na niekoho byť zlá, lebo zatrpknutá, keď toľko ľudia vedia odpúšťať. No a to je tajomstvo Božie, tomu ani ja nerozumiem niekedy. A to som nikomu až vám povedala v 94 rokov, teda babka. No, ale som to furt brala nikdy nejakú tragédiu. Ja v tom vidím najväčší Boží dar, že nezostala mi zatrpnutosť nikomu. Prečo by som to mala udržiavať, keď mi to život ničí? To je dar. Čo nám dali do povahy. S niečím to nemôžeme obviniť toho druhého, že je taký. Keď mal ťažké podmienky rastu. A dnes majú ľudia niektorí veľmi ťažké. Keď nemáte lásku, netreba objímať furt. Ale cítiť sa doma medzi nimi. Ja si nepamätám, aby ma bol tata objal. Nepamätám si. Ale ma hojdal na nohách. To večer bola jeho robota. Na lavicu si sadnúť a ja som si sadla na jeho nohy a on ma hojdal. Miesto hojdačky. Na nohách. Hej. No. A toto chybuje dnes veľmi veľa deťom. No. Aj málo sa číta takej dobrej vzdelávacej literatúry. Ja napríklad teraz objavujem a potešujem sa pánom Hlavčekom z Černovej, tým spisovateľom. On má niekedy tak pekné myšlienky, vsunuté ich má originály vyjadrovanie, ale som rada, že máme aj takého spisovateľa. No. Náš tata, keď prišiel ku mne, keď som u sestry akoby teda slúžila, tak povedal, poď domov ty. Jak mi to hovoril. Ty sluštička moja, poď domov. A doma rob nie túto. Tak to máte 94-ročné skúsenosť. Ak mi Pán Boh ešte dá život. Ja som sa ho často pýtala, že prečo ešte som tu, keď už mám svoje roky, z nás sa nikto. Mama ani 70-ku nemala, no tatu zabili, ale súrodenci 80, hej, sa dožili. A že prečo ma tu chce? Ešte Pán Boh. A tak občas poznám prečo. Občas. Ale neľutujem za ničím. A mala som tvrdý život. Tvrdý. Doma som rozmaznaná bola len do 6. roku. Od 8. už som bola na službách u súrodencov. No. Ale som rada. Tak nech vám Pán Boh dá odvahu žiť krásne.
Sestra Viliama, veľmi pekne ďakujeme, že ste si našli čas a že ste sa s nami podelili o váš príbeh. Je nejaký odkaz, myšlienka pre moju generáciu, ktorú by ste chceli, aby zaznela na konci tohto rozhovoru? Ako jediný odkaz, aby to, čo budú v živote robiť, robili radi a s láskou. Nič iného. A bude všetko krásne. Príde deň, biely svit a s ním strach. Cez okno Nič iné. nevidíš horieť ľad. Odznova Sestra Viliama nám zanechala odkaz, ktorý presahuje dejiny aj politické režimy. Nie je to odkaz odvahy bojovníčky, ale odvahy človeka, ktorý sa nikdy nevzdal svojho vnútra, ani keď sa svet okolo neho prepadal. Prežila smrť otca. Prežila domové prehliadky, sledovanie EŠTB, roky života, keď nemohla slobodne nosiť habit a slúžila Bohu v podmienkach, keď to bolo zakázané. Žila v ilegalite, no jej svedomie zostalo čisté. Žila v strachu, no jej viera zostala pokojná. Keď sa jej pýtame, čo by odkázala mladým, nie je v tom hnev ani výčitka. Je v tom tichá, pevná veta ženy, ktorá niesla svoj kríž bez toho, aby potrebovala, aby ju niekto nazýval hrdinkou. Nebojte sa. Ani keď sa zdá, že všetko je proti vám, dobro nezaniká. Každý z nás ho môže niesť ďalej. Viliama Štefánia Mihalusová patrí k posledným pamätníčkam, ktoré prešli utrpením, o akom sa dnes už sotva učíme. Ale jej príbeh tu zostane. Nie preto, že bol bolestný, ale preto, že bol pravdivý. A preto, že nám pripomína, že sila človeka sa meria tým, čo si dokáže uchovať, aj keď mu vezmú všetko ostatné. Tak nech vám, Pán Boh, dá odvahu žiť Letíš krásne. tou nádherou, nevieš stáť. Dívaš sa na všetkých a tak sám. Končí deň, tma vkročí medzi vás. Si len ty a starý vnútorný hlas. jeden z nás musí